Ledva sme sa spamätali zo všetkých svätých a zajtra nás čaká ďalší štátny sviatok. Výročie 17. novembra, teda výročie kachličkovania kúpeľne Pavla Pašku. Alebo super rýchlej birmovky mladého nádejného komunistu Roberta Fica. Toto je prihláška do komunistickej strany Československa, ktorú si v 80. rokoch podal Robert Fico. Súčasťou prihlášky je aj životopis, v ktorom okrem iného napísal: S náboženskou otázkou som vysporiadaný a zastávam prísne ateistické stanovisko. Pochádzam z rodiny, ktorá bola veľmi silne orientovaná katolícky. Mal som starého otca, ktorý veľmi tvrdo dodržiaval pravidlá takého štandardného kresťanského života, tak určite toto na mňa vplývalo. Oficiálne ale ide o deň boja za slobodu a demokraciu a zajtra od neho ubehne 27 rokov. Stále je však dobré si ho pripomínať, pretože ponovembrová generácia o ňom vie asi toľko ako o druhej púnskej vojne, upálení Jana Husa alebo Nantskom edikte. Teda vedia, že to bolo v novembri a bolo to asi 17. ale to je asi tak všetko. 17. november 1989. Deň padlých hrdinov. Ešte skúste porozmýšľať? Vojakov. S kľúčami na námestí. Hodinárov. Vážne neviem. Nielen amnézia mladých, ale aj celkom nepatričný spomienkový optimizmus tých starších je dôvodom, prečo stále opakovať, čo nám vlastne tí podivne oblečení hipsteri s kľúčami v rukách, postávajúci na námestiach, vlastne priniesli. New regime. Ako už z názvu tohto štátneho sviatku vyplýva, november nám priniesol slobodu a demokraciu. Napríklad slobodu pohybu a pobytu. Výchozím bodem je samozřejmě svatba. No a potom už jsou jen samá pozitiva a sociální jistoty. První dovolená v Jugoslávii. Dnes je to samozrejmá vec, ale v dobách nedávno minulých ste nemohli ísť ani do mŕtvého Parndorfu kúpiť si plesnivé rifle. Keď ste sa totiž len tak sami a bez dovolenia vybrali za hranice, museli ste rátať s tým, že budete preliezať plot s ostnatým drôtom, unikať pohraničiarskym vlčiakom, plávať cez Moravu a snažiť sa o to, aby vás pohraničiari nezastrelili. Vzhľadom na túto tortúru sa stávalo, že keď sa niekto už dostal na západ, tak aj po zakúpení povestných plesnivých džínsov tam rovno aj zostal. Na druhej strane, opačným smerom, do socialistických krajín, utieklo zo západu napriek toľko spomínaným kvalitám minulého režimu iba pár exotov. Sloboda podnikania bola tiež veľká a prínosná ponovembrová novinka. Existujú ľudia ako napríklad Borko Kolár, ktorí tvrdia, že už za socializmu vedeli zarobiť milióny. Ten však musel mať veľké šťastie, pretože legálne možnosti súkromného podnikania boli pre obyčajného človeka dosť obmedzené. Bony, chceš bony? Digi. Jaký bony? Bony. Ďalej sme dostali slobodu prejavu. Dnes vám už nehrozí, že pre nevhodný ideologický profil vašich rodičov vás nezoberú na vysokú školu, za vtip o prezidentovi neskončíte ako politický väzeň a za zle formulovaný novinový článok zase v gulagu. Keby ste si to nevedeli v praxi predstaviť, zamestnajte sa ako novinári napríklad v nedalekom Rusku. Existujú síce názory, že slobodu prejavu naopak vôbec nemáme a vládne nám tu cenzúra a názorová diktatúra. Podľa mňa my žijeme v tejto dobe všeobecnej lži. Čiže niekto úplne slobodne a bez cenzúry hovorí, že mu nie je dovolené hovoriť slobodne a bez cenzúry. Chápete, ne? Takýto protichodný výrok nazývame Rostasov paradox. Že sú nám ukazované veci spôsobom, alebo teda zastierané veci spôsobom, akým nám ich ukazujú, akým nám ich interpretujú. Sloboda vyjadrenia názoru samozrejme existuje, no za svoj názor treba mať aj niečo, čo sa volá zodpovednosť. Lebo sloboda bez zodpovednosti to je ako rúža bez trňov, banán bez šupky alebo Trump bez nastrelených vlasov. A tento ďalší výdobytok novembra zaskočil mnohých, ktorí na toľko zodpovednosti bez zásahu štátnej moci neboli pripravení.
Preto aj dnes máme ľudí, ktorí chcú, aby ich zlú investíciu do pyramídovej hry odškodnil štát, ktorí si dobrovoľne zoberú úver z nebankovky, lebo v banke by im nepožičali a potom sa čudujú, že to skončí exekúciou, alebo im prekáža, že ľudia nakupujú v nedeľu, takže namiesto toho, aby v nedeľu nenakupovali, chcú, aby to štát zakázal pre všetkých. A veľká časť z nich teraz v rámci spomienkového optimizmu tvrdí, že kedysi bolo predsa len lepšie. Prírodné zdroje nepatria do súkromných rúk. Obnovíme družstva a potravinovú sebestačnosť. Vystúpime z NATO a Európskej únie. Bývanie je právo. Za vyššiu kultúru pre všetkých, proti mediálnej debilizácii. Bezplatné a kvalitné školstvo. Prácu pre každého. Zdravie nie je tovar. Tu sú niektoré najobľúbenejšie prednovembrové šlágre. Stavali sa cesty, školy a nemocnice. Tento argument sa dá vyvrátiť jednoducho. V Rakúsku, Nemecku či Taliansku socializmus nikdy nemali. A hádajte, majú tam cesty alebo nie? No vidíte. Boli sme sebestační a nemuseli všetko dovážať. Áno, keď ste sa poznali s predavačkou alebo ste stáli v rade už za svítania, tak ste celkom v pohode nakúpili. Ale ani to vám niekedy nepomohlo a zadok si bolo treba utrieť rudým právom. Vy také toaletní papír? Áno, na toaletní papír. Vy také? Áno. No samozrejme, toaletní papír nikde není. No dobre, ale potraviny boli kvalitnejšie. Jogurt chutil ako jogurt. Neboli. Odborníci tvrdia, že množstvo zvierat prichádzajúcich na jatky bolo chorých, dostávali často plesnivú stravu a starostlivosť o ne bola následkom socialistického prístupu k práci oveľa horšia. A navyše, dnes je na trhu asi 100-krát viac jogurtov ako predtým. Aj keď kúpiť ten najlacnejší a potom nadávať, že mi nechutí, je tiež cesta. Ale cítili sme sa bezpečne. Nebola žiadna kriminalita. Áno, ale iba cítili. To, že bolo o kriminalite zakázané hovoriť a písať, neznamená, že neexistovala. No dobre, ale ľudia mali k sebe bližšie a nezávideli si. Áno, to je pravda. Keď sa majú všetci rovnako na hovno, závidieť si naozaj nie je čo. Samozrejme, revolúcia neprebehla ideálne a nikto z ľudí určite neštrngal za divokú privatizáciu, Mečiarové metódy vládnutia či nízke mzdy v porovnaní s nárastom cien. Množstvo z tých, ktorí celý život pracovali, sa ocitli v ekonomicky horšej situácii ako pred novembrom. 89. si však predsa len úctu a pripomenutie zaslúži. Napríklad preto, že dnes už by sa ťažko niečo také odohralo. Na Facebooku by sa síce prihlásilo na event 1 000 000 ľudí, no prísť by sa im nechcelo. Mám taxi, vlak. V zápätí by alternatívne médiá priniesli správy, že to celé zaplatili židojašteri. A potom by sa na tom zviezla celá slovenská opozícia a urobila z toho jarmoch s cukrovou vatou a retro hudobný festival. No a ostatní by zostali doma a revolúciu by robili už spomínaným kachličkovaním alebo inými domácimi prácami. Ak by tá atmosféra aj tých bežných ľudí, ktorí žili svojim každodenným životom, a museli sa starať o svoje rodiny, možno kachličkovať, možno malovať, možno opravovať v garáži auto. Nebola, tak 17. november dnes nemal po 25 rokoch takú atmosféru, akú má, kedy s ďakou povieme ľuďom, ktorí mali vôľu. Ďakujeme pekne. Mnoho vecí z 12-bodového programu VPN predstaveného 25. novembra 89 sa však naplnilo. Ľudia žiadali slobodu tlače, zhromažďovania a spolčovania či zrušenie vedúcej úlohy komunistickej strany a dostali ju. Slovensko nie je ideálne a práve vďaka demokracii sa na svetlo dostali myšlienkové prúdy, ktorým nie všetci fandíme. Ale vďaka novembru môžeme tieto myšlienkové prúdy slobodne podporiť alebo odmietnúť, bojovať za ne alebo proti ním. Demokracia je niekedy otravná vec, pretože sa dá zneužiť na klamstvo, rozkrádanie, zavádzanie či fanatizáciu ľudí. No dá sa využiť aj na presadenie spravodlivých a pozitívnych reforiem pokojným a systematickým spôsobom. Pripomínanie si toho, čo sme tu mali pred rokom 89, by nám mohlo pomôcť, aby sme sa nedostali do tých istých neslobodných sračiek ako kedysi, len pod iným logom.